Chýbajú vám diskusné relácie, v ktorých sa dozviete viac? Chýbajú vám zaujímaví hostia, ktorí sa do médií hlavného prúdu nedostanú? Chcete diskusnú reláciu, ktorá ide do hĺbky? Sme tu pre vás s novou diskusnou reláciou s Romanom Michalkom. Vážení diváci, dovolte, aby som vás privítal pri sledovaní našej pravidelnej relácie Veci verejné Romana Michalku. Našou dnešnou témou bude pokus odpovedať si na otázku, či je možné aj dnes skúmať aj tie najhorúcejšie oblasti slovenských dejín bez toho, aby historici, ktorí skúmajú, boli nejakým spôsobom poskribovaní alebo prenasledovaní. O tejto téme budeme diskutovať s dvoma historikmi, Martinom Lackom a Patrikom Dubovským. Začneme teda zostra. Prvá základná otázka by mala byť, čo majú historici robiť. Jedna alternatíva je, že historici majú dať čo najviac informácií o danej dobe, o okolnostiach, za akých sa politickí aktéri rozhodovali, aké možnosti mali, čo spôsobilo ich rozhodovanie a podobné záležitosti. Druhá, bohužiaľ zdá sa mi, že dnes väčšinová je, majú oktrojovať a interpretovať dejiny. To znamená, tento politik bol zlý, tento bol dobrý, tento bol onálepkovaný ako fašista, tento bol, neviem, demokrat. Pretože niekedy sa mi zdá taká dosť veľká arogancia a alibizmus politikov, ktorí povedia, že to povedia historici. Majú historici hovoriť, tento bol fašista, tento bol taký, tento bol onaký. Majú to interpretovať a povedať študentom, ty hlúpy študent v úvodzovkách, ty hlúpy profesor na strednej škole, si nemáš právo vymyslieť alebo prísť na to, či to bol taký, či bol to pozitívna alebo negatívna, ale my ti to oktrojeme. Ako vy vnímate postavenie a úlohu historikov? Nech sa páči. Mohol by som teda ja začať s dovolením. Úloha historikov je veľmi zložitá, veľmi zodpovedná aj v súčasnej spoločnosti a verím teda, myslím si, že bola aj v minulosti. Vieme, že história sa vyvíjala počas stáročí, možno tisícročí, najprv možno ako istý druh umenia a v posledných rokoch, či už vplyvom racionalizmu, osvietenstva, ale aj kresťanského univerzalizmu a podobne, sa stáva vedou. A to je dobré, že sa stáva vedou, pretože súčasná moderná zložitá spoločnosť vyžaduje, aby sa veci diskutovali otvorene, slobodne a do hĺbky, slušne, bez akýchkoľvek vplyvov. To je môj osobný názor. Samozrejme, prax je iná, k tomu sa asi dostaneme o chvíľku. Ja osobne vychádzam z toho možno už ošúchaného latinského, že história magistra vitae est, čiže ja sa snažím teda ako archivár a postupne sa preorientovajúci na historika v tejto téze aj teda pracovať, rozmýšľať, povedzme prednášať, aby tie témy alebo aj problémy z histórie, ktoré ľudí zaujímajú, študentov zaujímajú, ich viedli napokon k istému, nechcem to nazvať ponaučenia, ale istej odpovedi na niektoré otázky, ktoré história dokáže v modernej spoločnosti, aj na úrovni etickej alebo teologickej a možno aj svetonázorovej priniesť. Spresnil, majú politici nálepkovať politikov, to znamená dávať im prívlastky a zatrieďovať ich, alebo majú to nechať na interpretáciu percipientov, učiteľov, študentov, žiakov? To je tá základná vec. Majú pomenovať a dávať hodnotové znamienka? No, možno, že pravda je v nejakom prepojení týchto dvoch vecí, ale samozrejme v úprimnom vzťahu k tomu, aby sme tým poslucháčom alebo čitateľom priniesli znova teda nejaké vysvetlenie morálne, etické, poučenie do života pre mladú generáciu. Samozrejme nálepkovanie, ktoré vyvoláva isté konfrontácie, napätie, alebo je samozrejme aj nepresné, nevedecké, k ničomu nevedia. Ja voči tomu teda som. A na druhej strane nemôžeme úplne nechať na, povedzme, mladého človeka, ktorý 90% času trávi v modernej spoločnosti, aby niektoré veľmi zložité morálne dilemy alebo témy z histórie, ktorá je možno vzdelená 50 až 100 rokov, dokázal sám si vysvetliť, ale treba hľadať nejaké cesty bez teda toho nálepkovania, ako ste spomenuli, ale pokúsiť sa presným historickým, možno aj politologickým, ale aj etickým jazykom pomenovať tie problémy, aby tí ľudia ich
pochopili tak, aby svoj život na základe týchto zistení mohli nejako kultivovať. Pán Lacko, myslíte si, že taká je dnešná situácia, že skutočne je možný široký diskurs? By som sa vrátil asi k tej fundamentálnej otázke, s ktorou ste začali, čo je náplňou historika. No hlavnou úlohou historika je podľa môjho názoru skúmať pravdu, skúmať historické fakty. Uviedol by som jeden citát jedného z najvýznamnejších slovenských historikov, profesora Milana Stanislava Ďuricu, ktorý povedal vetu asi v tom zmysle: vážny historik neoslavuje, neospevuje, ale ani nezatracuje. Vážny historik sa zaujíma a skúma historické fakty. Samozrejme, už tie fakty, ktoré vyskúma, ktoré dá na papier, vyvolajú určité odozvy, určité diskusie, určité hodnotenia, ale nie je úlohou historikov naozaj dávať nejaké znamienka alebo nejaké nálepky historickým epochám alebo historickým činiteľom. Skôr, ako sa hovorí, a to je zase v tom tvrdení, myslím, kus pravdy, kde sa končí argumentácia, tam začína nálepkovanie. Hej? A to vidíme aj v dnešnej dobe, v dnešnej spoločnosti, v dnešných médiách, tých propagandistických mainstreamových médiách. Naozaj ich nie, že nezaujímajú historické fakty, ale tieto cieľene odsúvajú, najmä tie nepríjemné pre nich historické fakty a dávajú nálepky. Hej? A tým, že odsajchujú, že dajú nejakú nálepku, tak vlastne ako keby povedali, tam je koniec diskusie. Hej? Tí sú zlí, tí sú hnedí, tí sú čierni, tí sú ružoví, neviem aký a koniec. Ako je to dnes, čo sa týka slobody bádania historického a interpretácie historických, povedzme, znalostí? Je doba, že umožňuje historikovi bez nejakých obmedzení bádať a hlásať to bez toho, aby bol, ja neviem, sankcionovaný alebo vytlačený z nejakého profesného mainstreamu na nejaký okraj? Alebo bola situácia v slovenských dejinách niekedy, keď bola voľnejšia, liberálnejšia? Sú dneska nejaké limity, ktoré, povedzme, neumožňujú historikovi verejne hlásať to, čo vybádal, alebo interpretácie, ktoré sú samozrejme založené na nejakej, možno aj jeho hodnotovej výbave, ale aj na nejakých argumentov a v širšom dobovom kontexte. Kedy bola najslobodnejšia časť, alebo najslobodnejší čas na výskum histórie, aký je dnes? Je to dneska horšie, než to bolo, ja neviem, pred 20 rokmi, 30? Alebo odpoveď na túto otázku má také dve roviny. Slobodné bádanie, slobodný výskum v zásade je možný, hej? Zatiaľ. Ale kde začína problém, tak to už je zverejňovanie tých informácií, publikovanie tých informácií, šírenie. Tam nastáva problém, pretože historikovi alebo v širšom zmysle vedcovi nestačí len, že vyskúma nejakú otázku, hej, zistí odpoveď na niečo, čo proste chcel zistiť, čo ho trápilo, nejaký archívny výskum alebo proste iný absolvuje. No a čo potom? Dá tie výstupy do šuflíka? Hej? To by bolo málo. Proste je tam prirodzená ambícia, ale vlastne aj úloha toho historika tieto informácie dávať ďalej verejnosti, či už odbornej, laickej, publikovať ich. A tu začína veľký problém. Hej? Je viacej tých činiteľov, faktorov, ktoré ovplyvňujú mieru tejto slobody alebo neslobody. Samozrejme, politická situácia, jednak medzinárodná, jednak vnútropolitická, legislatíva, ďalší dôležitý moment. V akom zmysle legislatíva, ako Jachimovská alebo Osvienčimská lož? Áno. V tom zmysle, je schopná nejakým spôsobom determinovať skúmanie, alebo ako? Samozrejme, tieto podobné zákony takisto veľmi limitujú tú slobodu vyjadrovania, šírenia informácií, pretože zase visí to nad tým autorom, nad historikom ako nejaký Damoklov meč, proste možnosť nejakého obvinenia. Navyše to sú veľmi vágne tie formulácie, no čo to je Osvienčimská lož, čo je to Jachimovská lož, čo je to popieranie zločinov. Keď ja niečo hodnotím, povedzme, aj ako občan, hej, miernejšie, povedzme, nie s takou razanciou odsúdenia, je to popieranie, je to nejaké negovanie, hej, čo to je? To je
to je veľmi vágna formulácia, ktorú si každý autor zváži a už to vlastne podstupuje formu autocenzúry. Hej? A ako sa hovorí, autocenzúra je najúčinnejšia cenzúra. A skutočne to je pravda. Hej? Autocenzúra je najúčinnejšia forma cenzúry, takže to je ďalší faktor, ktorý ovplyvňuje legislatíva a podobné zákony, ktoré podľa môjho názoru v slobodnej spoločnosti nemajú čo robiť. A posledný faktor, veľmi dôležitý, spoločenská atmosféra. Hej. Aké je naladenie tej spoločnosti, toho okruhu spoločenského, počúvať, akceptovať historické fakty, alebo proste aj vôbec iné názory. A posledný činiteľ, osoba toho autora, toho badateľa. Hej, do akej miery on je rezistentný voči všetkým týmto činiteľom, ktoré sme menovali, alebo do akej miery im podlieha. Takže keď sa to tak zoberie, je viacej tých činiteľov, ktoré vstupujú do hry a ktoré utvárajú ten výsledný povedané bolo už asi lepšie. Ja sa chcem spýtať, tá prvá vec ma tak ako až prekvapila, lebo samozrejme slobodne bádať mohli aj dizidenti. Jablonický napísal Povstanie bez legend v exile, písal, v exile, v vnútornom exile, nazveme to tak, alebo keď bol mimo profesionálnej histórie a vlastne napísal dielo, ktoré potom vyšlo, teda najprv v samizdate, potom bolo po roku 90 aj publikované, čiže toto je... Áno, ale pozor, tam bolo ešte aj obmedzenie bádania. Hej. Ľudia, ktorí boli na indexe, síce nebolo ich veľa, ale mali zamedzený prístup, povedzme, do archívov. Čiže vlastne on to v 60 rokoch vyskúmal, hej? To bol samizdát, ktorý potom... Ďalšia vec bolo, že niečo mal vyskúmané a potom to len dal na papier, ale zase doslova na papier. Nemohlo to výjsť, šírilo sa to v nejakých samizdatoch, odpisoch. No a čo sa týka poslednej otázky stručnosti, kedy bolo najslobodnejšie, no ja som presvedčený, a nie presvedčený, ale som to aj, myslím, že zažil sám, lebo zaujímal som sa práve o tieto najcitlivejšie otázky slovenských národných dejín prakticky už od roku 1990 a môžem povedať, že naozaj v tomto krátkom období od roku zhruba 1990 do možno 92-3 paradoxne do vzniku Slovenskej republiky bola najväčšia miera slobody, čo sa týka naozaj tej miery plurality a plurality. Prichádzali na Slovensku exiloví autori, aj teda pamätníci, povedzme 39-45, pani ako Kirschbaum, samozrejme. Jednoducho bolo to obdobie, kedy úplne legitímne vystupovali vedľa seba úplne odlišné historické, nazvime to školy, alebo teda názory, koncepcie. Akceptovali sa vedľa seba, nelikvidovali sa navzájom. Hej. Dostávali priestor. Hej. To je to kľúčové, dostávali mediálny priestor. Videli ste ich v televízii, hej, čítali ste ich v novinách. Toto postupne tak veľmi rafinovane, ako začalo sa to takou salamovou taktikou odkrajovať a posledný možno taký filmový dokument, alebo takto poviem, bola nie tak dávno veľká kauza profesora doktora Ďurčanského, hej. Vláda mala mimoriadne zasadnutie, hej, kvôli tomu, aby odsúdila, hej, ako keby bola nejaká prírodná živolná pohroma, tak vláda mimoriadne zasadla a odsúdila toto, hej. No, zisťoval som si potom, teda trošku pár rokov dozadu, čo bolo o Ďurčanskom, tak v roku, posledný dokumentárny film o ňom bol v roku 1998, teda za toho toľko nenávideného Mečiara, v slovenskej televízii nakrútený a čuduj sa svete, z dnešného pohľadu niečo nepredstaviteľné, dostali tam rovnaký priestor Dušan Kováč a František Vnuk. Sedeli tak, ako my sedíme dnes, a v slovenskej verejnoprávnej televízii, hej, diskutovali a na základe toho televízia nakrútila dokument. No, prosím pekne, ja si neviem predstaviť dnes, by ľudí ako docent Vnuk alebo profesor Ďurica ani po vrátnicu v STV nepustili. Vráťme sa k tomu Ďurčanskému, lebo ja dám zo pár test, ktoré ja ho vnímam. Ďurčanský bol človek, ktorý mal obrovský, podľa mňa zástoj pri vzniku Slovenskej republiky, utiekol v čase Homolovho puču do Viedne a tam samozrejme cez viedenský rozhlas pôsobil na to, aby čím skôr sa vyhlásila Slovenská republika alebo Slovenský štát. Ale potom bol silnou oporou toho umierneného ľudáckeho krídla. Tvrdo potieral napríklad
Hlinkovú gardu, snažil sa o neutrálnu zahraničnú politiku, snažil sa nadviazať kontakty s francúzskými katolíckymi kruhmi a s Britániou a bol obrovským trňom v oku radikálom. A nakoniec v roku 40 po Salzburskej konferencii v podstate bol nútený odísť z politiky, takže dalo by sa povedať, že bol niečo ako dizident. Čo vadí, nechcem povedať nevzdelaným novinárom, alebo prečo je on tak kontroverzná osoba, keď on bol v podstate to, čo boli, ja neviem, po 68. Dubček a podobný, to znamená tí ľudia, ktorí boli dizidenti, boli poskribovaní. Prečo práve, alebo koho to napadlo nálepkovať Ďurčanského ako nejakého radikála, ktorý bol, neviem, fašizoidný. Ja to jednoducho nechápem. Ako to mohlo vzniknúť? Alebo ako vy vnímate Ďurčanského? No, posunuli sme sa vo viacerých týchto veciach. Ja som v podstate rozmýšľal na tú prvú otázku, ale nevyhneme sa samozrejme. Vrátime sa k nej, ale najprv sme tu Ďurčanského. Je to zaujímavý skok. Ďurčanský je samozrejme jedna z postav, alebo teda politických činiteľov, či už teda slovenského štátu, ale potom neskôr Slovenskej republiky, už asi ho nemôžeme vnímať, lebo teda už bol mimo diania. Ja osobne v tomto prípade veľmi opatrne pristupujem ku všetkým politickým činiteľom, ktorí za slovenského štátu, respektíve Slovenskej republiky, alebo za druhej Československej republiky, teda slovenským politikom, pristupujem veľmi opatrne, pretože tam treba veľmi jasne, presne vedieť ten historický kontext, ich politickú činnosť a ich, aj by som povedal, zodpovednosť za niektoré kroky, ktoré sa udiali v politike, aj za niektoré dôsledky. A Ďurčanský samozrejme nepatrí do tej radikálnej skupiny, ktorú by sme mohli, neviem, veľmi možno zjednodušene pomenovať Tukova, alebo Machova, alebo možno niektorých ľudí, ktorí naozaj... Otakar Kubala. Mali naozaj potom už veľkú zodpovednosť za porušovanie ľudských práv a za ľudské životy. Takže keď ste takto zúžili túto otázku, tak prosím, za to prvé obdobie zohral aj úlohu ako kritika, teda nacizmu a Hitlera, to je známe, to treba pripustiť. Na druhej strane, keď teda ste tú otázku rozšírili na pohľad novinárov, alebo teda by som povedal ľudí, ktorí sa možno v tom vnímaní klžú po povrchu, tak ja by som tu veľmi oddeloval od istej politickej objednávky, ktorá v danom, alebo v tom, ktorom období teda v spoločnosti existuje, pretože historik sa má pri posudzovaní dokázať čo najviac odosobniť alebo odpojiť od politického vplyvu alebo od súčasného politického vplyvu spoločnosti. A má sa držať toho, čo vyskúmal, toho, čo bolo vyskúmané, archívnych prameňov, diskusie možno ako je táto. Dobre, vráťme sa k tej prvej otázke. Myslíte si, že dnes je možné, aby historik bez sankcií, lebo o tom je sloboda, mohol slobodne bádať a interpretovať to, čo nabádal? Alebo vybádal? Je to veľmi ťažká otázka. V priebehu Martinovej odpovede som nad ňou rozmýšľal a teda napadá ma prvé, čím by som reagoval, že treba brať do úvahy určitý inštitucionálny rámec, ktorý povedzme niektoré alebo viaceré tie historické aktivity v našej krajine rámcuje. Znamená, ak hovoríme o slobode bádania ako takej, tak podľa mňa tá u nás je. Sú otvorené archívy, pamätníci sú k dispozícii, sú u nás možnosti sledovať zahraničné pramene, cestovať, zúčastňovať sa konferencií. Potom tá téza o tom inštitucionálnom rámci pre mňa znamená to, alebo rád by som mu teda vysvetlil, je taká, že na akej pôde sa historický výskum, respektíve jeho interpretácie, publikovanie a komunikácia s verejnosťou odohráva. Ak to je teda na pôde médií, tam je trošku problém, pretože novinári majú teda prirodzenú schopnosť veci urýchlovať, zjednodušovať, potrebujú rýchle odpovede, častokrát v politickom... Mediálne skratky. Áno, častokrát v politickom kontexte a tam treba byť veľmi opatrný. Ak je historik pracovníkom špecializovanej inštitúcie, ako napríklad Ústav pamäti národa, alebo rôzne iné mediálne, rôzne filmové, alebo tvorí učebnice, v podstate by mal zohľadňovať tento svoje postavenie alebo svoj rámec, v ktorom tvorí. To znamená, ja si to predstavujem tak, že teda odpichnem sa od toho Ústavu pamäti národa, kde obidvaja s Martinom pracujeme. Ak Ústav pamäti národa je teda verejnoprávnou inštitúciou, ktorá má svoj zákon lex specialis, tak ja osobne ako aj teda, by som povedal, vedúci pracovník Ústavu pamäti národa na tej strednej úrovni si myslím, že by sa mali tie legislatívne zámery
alebo tak by som povedal až spoločenská objednávka, respektíve teda ten cieľ, ktorý Ústav pamäti národa a jeho zákon sleduje, istým spôsobom rešpektovať a podľa nich by mali historici pracovať. Ak historik pracuje ako teda vedec pre, povedzme, širšiu klientelu, nazvime to, že je napríklad človek, ktorý pripravuje učebnicu alebo teda historickú knihu, ktorá má ísť do predaja, tak tam má omnoho väčšie pole pôsobnosti, aj by som povedal, tú slobodu tvorby. Takže v zásade si myslím, že je to motivované teda tou motiváciou, by som povedal, pracovno-právnou, alebo teda tou objednávkou, v ktorej pracuje. Ak si dovolíte, ešte dokončím. A ako Martin začal hovoriť o tých obdobiach alebo o tých rokoch, kedy bádanie teda bolo slobodné, respektíve bolo obmedzované, tam tiež by som prihliadal vlastne na rozvoj tých spoločenských inštitúcií, to znamená, či boli k dispozícii archívy, ako boli ľudia jazykovo zdatní, ako boli zdatní vzdelanostne v paleografii a tak ďalej, v diplomatike, ako existovali medzinárodné kontakty, teda či sa ľudia mohli zúčastňovať konferencií. To znamená, že to sa postupne budovalo v tých 90. rokoch, až vlastne, povedal by som, do štádia, ktoré neviem časovo presne umiestniť, ale vtedy, keď začali ľudia, ktorí do historickej práce nemajú primárne čo hovoriť, históriu ovplyvňovať. Či už to boli politici, možno aj čiastočne ľudia z iných humanitných predmetov, ale tomu by som sa samozrejme bránil, ale hľadal by som tam nejaký kompromis medzi tým, aké poslanie má ten daný historik v vlastnej momentálnej práci, nazval by som to zamestnaní, alebo teda voči inštitúcii, ktorej pracuje a voči vlastnému svedomiu a tej autocenzúre, ktorá tu bola spomenutá. Preskočili ste jednu tému, ktorej som sa chcel venovať, tak sa aj vrátim, ale neviem, či som dobre pochopil tú odpoveď. To znamená, že začiatkom 90. rokov bola pluralita názorov a interpretácií, pretože nebolo dostatok vzdelaných a kvalifikovaných historikov, slovenských, tak exiloví mohli nejakým spôsobom viac vstupovať do diskusie, lebo to celkom nechápem, či to je tak, či ste to takto mysleli, lebo to, neviem, samozrejme bola tu nejaká historická škola, ktorá bola determinovaná svojou výchovou a tak ďalej, že to boli tí marxistickí historici, ktorí dodnes, ale dotklo ste sa jednej dosť zásadnej témy. V Českom ústave pre studium totalitných režimov je veľká diskusia o tom, či sa majú skúmať aj pozitívne znaky toho obdobia do roku 89. To znamená odborárske rekreácie, obrovský boom chatárstva, chalupárstva, povzvolný, ale stabilný nárast životnej úrovne a rôzne iné veci. Viacero členov tej správnej rady tlačí aj tento model. A z toho, čo ste vyvravili, ako keby sa predpokladalo, že sa má skúmať len negatívne veci. Ten vývoj po roku 45 alebo 48 nebol monotematický. Úplne iné boli 50. roky, úplne iné 60. roky, úplne iné 70. roky a obdobie po perestrojke. Čiže to nebol monolit. Hej. V 50. roky boli totalitné, to je úplne jasné, ale 60. boli napríklad možno oveľa liberálnejšie než 70. A aj 70. mali aj pozitíva, aj negatíva. Čiže chcem povedať, takto ako vy ste interpretovali, ako ja som to pochopil, toto je skôr ako ústav selektívnej pamäti národa, lebo má iba jeden segment tej doby. Podľa mňa historici majú sine ira et studio brať bez predpojatosti celý kontext doby so všetkými pozitívami aj negatívami. Neviem, či toto nie je dosť taká nepríjemná a nie celkom šťastná redukcia iba na negatívne aspekty. Rozumiem vašej poznámke aj otázke. Nechcela to byť, ani to nechce byť redukcia na negatívne, ale ja vychádzam napríklad z poslania Ústavu pamäti národa, z poslania vydavateľstiev, z poslania univerzít, ktoré sú istým spôsobom odlišné, ale tú bázu majú samozrejme základ na to je slobodné bádanie. Druhá vec je, akým spôsobom chápeme teda fenomén slobody, do akej miery teda už nepresahuje mieru, ja neviem, nejakého zneužitia slobody alebo dokonca anarchie, ale to je asi iná téma. Ale k tomuto, čo ste sa vrátili. Ústav pro studium totalitných režimov, áno, je to naša partnerská inštitúcia, ale samozrejme ten spôsob riadenia, podobne ako na UPN alebo kdekoľvek inde, nie je ideálny, čiže sú to správne rady, ktoré sú dosadzované z rôznych politických orgánov. Momentálne teda v tej Českej republike ja mám pocit, že ten Ústav pro studium totalitných režimov sa trošku vychyluje tým spôsobom sociálno-demokratickým, ale prosím, však je to tam legitímne.
Ale nechcel som povedať, že by mali byť niektoré veci nespomínané, reinterpretované alebo vytrhnuté z kontextu, ale čo sa týka napríklad inštitúcie, ako je Ústav pamäti národa, ktorá je pamäťová, vychádza zo svojho zákona, zo svojej preambuly, zo svojich cieľov, ktoré má vo svojich paragrafoch teda napísané, tak my by sme sa mali zaoberať, a presne to teraz sa pokúsim začať citovať z preambuly, hľadať dôvody a príčiny straty slobody v tých daných historických obdobiach, ktoré Ústav pamäti národa, alebo teda zákon poskytuje, ale samozrejme nie na úkor, by som povedal, nejakej autocenzúry. Druhá vec je ten inštitucionálny rámec, ktorý hovorí o tom, teda, že áno, v rámci tej inštitúcie, či už horizontálne alebo vertikálne, sú určité vzťahy namodelované zákonom alebo tými vnútornými orgánmi, ktoré by sme mali podľa môjho názoru rešpektovať, a tomu istým spôsobom dostáva sa teda do istej, by som povedal, vnútornej konfrontácie s tou slobodou bádania a publikovania, ale tam si musíme nájsť nejaký konsenzus a sú tam niektoré inštitúty, ktoré istým spôsobom o tom konečnom dôsledku rozhodujú. Takže tam je to veľmi ťažké, aj v súčasnosti to prežívame, ja budem otvorený o tom, však iste chcete otvorene, aby táto diskusia prebiehala. Takže tam ešte treba hľadať nejaký vzájomný dialog. Ja sa otvorene vyjadrujem k tomu ako teda aj riaditeľ teda výskumného toho tímu tej sekcie, ale zároveň možno to potvrdia moji kolegovia, že dávam priestor, alebo dávame priestor na aj iné názory. Ale ten inštitucionálny rámec podľa mňa istým spôsobom v takýchto špecializovaných inštitúciách asi musí byť. Tak to je priamo otázka na telo. Cíti sa Martin Lacko nejakú autocenzúru tam, kde pracuje? Cíti ju alebo necíti? Vo výskume, v interpretácii? Myslím, že je o mne známe, že sa nenechám nejak zastrašiť alebo skorumpovať alebo pritlačiť k múru, aj keď samozrejme určité limity tiež človek nemôže na 101% napísať tak, ako si to myslí, ale si myslím, že to čitatelia môžu posúdiť, že teda tá miera tej autocenzúry oproti iným autorom mňa veľmi... Možno by som to spresnil. Ale... Je možné všetko, čo teda vybádate, publikovať povedzme v oficiálnych periodikách UPN, alebo skôr sú niektoré veci, ktoré sa publikujú v iných historických odborných časopisoch, určite periodikách? Určite nie. No a práve to bol aj jeden veľký problém, ktorý minulý rok sa mi teda prvýkrát stal, že by výsledky môjho povedzme polročného výskumu boli na základe... Akých argumentov? Tie som sa podnes nedozvedel oficiálne. Skrátka, išlo o to, že štúdia s názvom Americké bombardovanie Slovenskej republiky, respektíve obete amerického bombardovania Slovenskej republiky. Jeden deň predtým, než bol časopis odoslaný do tlače, tak na základe telefonátu predsedu správnej rady doktora Krajňáka bola celá 50-stranová štúdia, vrátane obrázkov a všetkého vyhodená z časopisu. Ja som o ničom nevedel, som sa to dozvedel neskôr. Podnes neviem dôvod, teda prečo, teda pripomenulo mi to tie časy spred roka 89, keď sa časopisy alebo knihy nevhodne skartovali, alebo pálili, alebo podobne. Takže na tú otázku, že či sú témy, áno, samozrejme sú aj témy, aj fakty, ktoré jednoducho vám neprejdú, aj keď sú podložené, môžu byť 10 prameňmi, archívmi a tak ďalej. Takže... Čo slovenská verejnosť sa nemôže dozvedieť, že Spojené štáty bombardovali Bratislavu a vznikli pritom nejaké obete? Alebo ja to tiež nechápem. Otázka na ľudí, ktorí to teda riadili, nie na mňa, lebo opakujem, že ja som sa nedozvedel podnes. A je viacero takýchto, treba to otvorene povedať, tabu alebo takých nevhodných tém, ktoré z časopisu Ja poviem niečo konkrétne. Napríklad viem, že nie všetci ľudia, ktorí boli na konferencii o Husákovi z tomu výročiu, sú v zborníku a sú to aj zamestnanci. Ako na základe čoho sa to selektuje, alebo ja neviem. Ja som si myslel, že obdobie cenzúry už sme dávno preč, že jednoducho základným parametrom je odborná kvalifikovanosť toho človeka, či používal nejakú metodológiu historickú a teda jeho interpretácia nech doplňa tú mozaiku pohľadov na danú osobnosť a čím je polemickejšie, tým lepšie, pretože ten čitateľ, zväčša zborníky sú pre odbornú verejnosť, si sám urobí, hádam, názor, zoberie si argumenty jedných druhých. Toto mi skutočne zaváňa ťažkou cenzúrou. Ja som toto zažil, ako keď som prišiel, alebo vrátil som sa na Ústav pamäti národa po 3,5-ročnom súde práve z Ústavom pamäti národa za moje vtedajšie prepustenie, takže som sa dostával
do týchto rôznych vzťahov informácií postupne a samozrejme, že som zažil aj tento prípad, ktorý Martin opisuje. Bol to zvláštny prípad, pretože jeho štúdia už prešla redakčnou radou, bola redakčnou radou odobrená, alebo ako by som povedal. Vrátane hlasom doktora Krajňáka. Áno, ale ja keď som si ju prečítal, tak som v podstate vrátil sa k tomu, s čím som aj na ústav prichádzal, aj sa vrátil, že by ústav teda mal vlastne pracovať v zmysle svojho zákona. A tam potom som to aj Martinovi povedal otvorene, že ako keby uletel, hej. V čom? Práve to chcem dopovedať. Samozrejme, tá téma je legitímna, je to téma veľmi ťažká, smutná, veď tam zahynuli ľudia nevinní. Ale som si povedal, aj som mu to povedal, že je to téma skôr vojenská, je to téma možno tá, ktorá by patrila na pôdu Vojensko-historického ústavu alebo možno nejakej inej odbornej inštitúcie, pretože sa mi tam zdalo, že nie sú tam dostatočne pokryté momenty, po ktorých ja osobne volám, aby sa spracovávali, a to sú teda povedzme opis totalitných režimov našich teda súčasných dejín, o čom asi Ústav pamäti národa v prvom rade je. Druhá vec, potom tam boli niektoré také drobnosti takého metodologického rázu, ale že o tom môžeme polemizovať inokedy. Ale teda vrátim sa k tomu inštitucionálnemu rámcu, ktorý ja nepovažujem za nejaký prvok cenzúry, ale skorej za prvok systémový, že v podstate redakčná rada je isté grémium. A tam to prešlo. Áno, tam to prešlo, však ja sa tomu nebránim. Sa potom vrátila na rokovanie redakčnej rady a tam to už neprešlo. Potom, čo prišiel nový šéfredaktor a ten teda nám, ako ja som teda bol vtedy novopečený. Šéfredaktor nie je kvalifikovaný ako historik, je to stavebný inžinier, čiže vedecká rada plná otitulovaných ľudí s obrovským, povedzme, historickým záberom a s obrovskou autoritou v odbornej obci má menšiu váhu ako stavebný inžinier? Určite nemá, ale každý má tam svoju funkciu a ak teda môžem túto myšlienku dokončiť. Ja som sa stal tiež vtedy čerstvým členom redakčnej rady, tak som si práve vtedy načítal všetky práce, ktoré boli do toho pripraveného čísla pripravené a sám som vyjadril v podstate nie pozitívny, nie úplne negatívny, lebo pretože tam som nerozmýšľal nad teda nejakou deformáciou historickej vedy alebo nejakou, neviem, dezinterpretáciou, ale som sa vyjadril proste, že tento článok by som povedal nepatrí na pôdu Ústavu pamäti národa, ako ho ja vnímam. A teda som aj sa vyjadril, že môže byť publikovaný na inom fóre, v inom časopise. Ale dokončím ešte, ak dovolíte, pán redaktor, pán doktor, že vtedy nastala taká zvláštna situácia, že začalo sa diskutovať teda naozaj o kompetenciách redakčnej rady a počúval som ako teda niekoľko dní prítomný vedúci pracovník, že ako sa to tam vníma a vzýšlo z toho teda definitívne riešenie také, že bol inovovaný štatút redakčnej rady ako zo stanov Ústavu pamäti národa poradného orgánu predsedu správnej rady a teda ten vo svojich kompetenciách sa rozhodol teda, že inkorporuje do štatútu redakčnej rady jedno písmeno, jeden paragraf, akokoľvek to nazveme, kde on rozhoduje v konečnom dôsledku o vizáži, respektíve teda o tom, čo sa do pamäti národa vloží a on teda s nami to konzultoval, ako sa má rozhodnúť. Ja som povedal, ten článok je napísaný dobrý, má pre tých metodologických poznámok, ale podľa mňa nepatrí 100% na pôdu Ústavu pamäti národa. Takže... Dobre, ja len krátku poznámku. Či tá zmena štatútu prešla cez správnu radu, ktorá je legitímne zvolená a či to odobrila. A druhá vec, ani predseda nie je historik, čiže nie je kompetentný, ani šéfredaktor nie je kompetentný, lebo nie je historik. Naopak, správna rada je plná nespochybniteľných odborných autorít a profesných autorít, takže sa mi zdá, že tam boli skôr také ideologické veci, že nie je možné písať o negatívach povedzme Spojených štátov len o jednej strane a takto to aj vníma širšia historická verejnosť a nerobí to celkom dobre. Ľudia si urobia sami názor. Je to ešte ďalšia vec, možno len krátko a potom dám ešte jednu takú zásadnejšiu otázku, čo sa týka toho zborníka. Potom kľudne hovoríme, ak to je... Dobre, v poriadku. Čiže áno, napríklad jeden z zamestnancov napísal, myslím, že obsiahlu štúdiu, mal dlhý pramenný výskum a celkom zjavne je to človek, ktorý má metodologické zázemie na to, aby napísal slušnú štúdiu na základe práce alebo metodológie, ktorú má historik robiť. Odprezentoval svoj príspevok na konferencii a nebol zaradený. Samozrejme, tá štúdia vyjde nakoniec, lebo však
úplne nie jediný spôsob, kde sa to dá publikovať. Chvála Bohu, máme istú pluralitu. Ale zdá sa mi dosť také absurdné, že sa selektuje, že niekto bol oslovený a dokonca nie nejaký externista a nakoniec bola vyradená jeho štúdia. Martin, chceš ty, či ja? No Dobre, tak obidve. Ja by som teda Dobre. krátko do toho ešte ďalšie teda fakty. Alebo takto poviem, v tomto prípade nedá sa vyhovárať na zákon Open, ktorý, keď si to prečítame, nie je úplne jednoznačne tam formulovaný, ale zachováva pomerne veľkú autonómiu tomu historickej interpretácii a slobode, pretože hovorí o nestrannom výskume obdobia rokov a tie rámcuje presne 39 až 89. Takže tu neobstojí úplne tak povedať, že nebola táto štúdia alebo článok v súlade so zákonom. Bola. Jednoznačne tam spadala a tak ďalej, že sa niekomu subjektívne proste nezdá. Pokiaľ sa nezdá, tak to treba povedať na začiatku a nie, keď už je časopis vysádzaný a do tlače, hej, a vyše bez dôvodnenia. A ďalej podobných prípadov tam bolo XY, hej. Asi najexemplárnejším príkladom práve doktor Bobák, ktorý... XY asi nebolo, ale môžeme mať 2. No, doktor Bobák minimálne 5 mal štúdií a materiálov, ktoré jednoducho... Jedna polemika mu bol napadnutý a nebolo možné na pôde toho časopisu odpovedať. Sú ľudia, alebo autori, ktorí sú jednoducho na čiernom zozname a im nevidie nič. Hej? Aj keď to prejde odborným posúdením, nevidie. To sa dá zase doložiť. Ďalej, sú aj historické osobnosti, ktoré sú na čiernej listine. Prvou a najväčšou z nich doktor Jozef Tiso. V historicko-pamäťovom časopise, ako je Pamäť národa, od nástupu nového šéfredaktora pána Juščáka nesmie výjsť jedna jediná fotografia doktora Tisu, aj keď korešponduje s textom. Znova zo zalomených čísel, aj ja som bol jeden z tých, povedzme, nazvime to tak v úvodzovkách, Tisová fotografia von. Hej. Taká úžasná nenávisť k tejto osobnosti historickej. Povedzme, môžu tam byť pri iných fotografie komunistických funkcionárov, eštebáckých vysokých predstaviteľov, funkcionárov. Doktor Jozef Tiso nesmie byť. Hej. Toto je fakt. Bolo x prípadov, že takto boli jednoducho, či už samotným predsedom alebo terajším jeho dosadením šéfredaktorom zo zalomeného čísla povyhadzované fotografie doktora Tisu. Diváci si urobia asi sami názor. Toto je práve, podľa môjho názoru len dopoviem, toto je dôsledok tlaku istých síl, ktoré potrebujú, aby z Ústavu pamäti národa a vôbec z histórie bola len nejaká čierna skrinka, ktorá vytvára v občanoch aj v tej mládeži, novej generácii nejaké čierne svedomie, nejaký pocit potreby kajať sa za svoju minulosť, za národnú minulosť, sypať si popol na hlavu a týmto spôsobom ich udržovať v nejakej poníženosti, v nejakom strachu a potom aj spoločensky a ekonomicky títo ľudia sa ľahšie ovládajú. Hej? Jednoducho, keď sú takto indokrinovaní. Takže keď skončil, alebo padol komunizmus, bol dospelý, čiže celé stredoškolské vzdelanie som mal ešte v inom režime. A mne to strašne pripomína ten hlavný mainstream výuky, kedy sa skutočne marxistická história jednostranne orientovaná jediné nálepkovala klerofašistický štát, zločinci, To sa vrátilo. Hej, toto je ako déjà vu. Neviem, ako vy to vnímate, ale možno z iných liberálno, neviem akých pozícií, ale vlastne ten spôsob diskusie medzi odborníkmi, zamestnancami, kvalifikovanými sa akože vytláča. To je podľa mňa dosť nebezpečný fenomén. To absolútne nálepkovanie, ako aj teraz posledné články v tých mainstreamových médiách, nemusíme ani niektoré menovať, tlak na jednoducho stiahnutie učebníc profesora Leca, z dôvodov, ktorým sa ani oni netajia, tí novinári agresívni, nezdelaní, mimoriadne arogantní. Ja by som dovolil. Profesor Lec neodsudzuje explicitne slovenský štát a doktora Tisu. Čiže oni sa tým ani netajia. Profesor Lec patrí medzi najvýraznejšieho historika svojej generácie a v mladom veku asi najmladší docent, najmladší profesor histórie v Národnom literárnom centre vydal brilantné knihy práve tomuto obdobiu. Myslím, že veľmi vyvážené, skutočne. Ja som teda to čítal a
to nie je ako ten spomienkový optimizmus exilových historikov, lebo mne sa zdalo, že ako keby boli také 3 fázy generačné. Boli tu tí marxistickí historici do roku 89, ktorí teda študovali v nejakej dobe, aj svoju kariéru si vybudovali. Potom tu prišli nejakí exiloví historici, ktorí dali nový pohľad, ale povedzme, bol tam nejaký aj osobný spomienkový optimizmus. V tom čase boli mladí, vnímali to emocionálne. A potom vznikla nová generácia, povedzme, ako tu na pán Lacko alebo podobne. Robert Lec bol možno prvý z tej generácie, ktorí neboli zaťažení historicky, ktorí začali študovať históriu v slobodných časoch a urobili si vlastný neideologický názor. Zdá sa, že podľa mňa to asi nikto z nejakých novinárov nemôže spochybniť profesionálnu erudíciu profesora Leca. Akože len za to, že nie je dostatočne ideologicky zapálený, ho likvidovať sa mi zdá absurdné. Neviem, aký. No, môžem aj k tomu niečo povedať. Zasa to teda zmiešali veci, ale v podstate, čo sa týka vynechávania alebo cenzurovania niektorých fotografií, časti textov, celých výsledkov práce niektorých historikov, ja som v zásade proti tomu. Ale buďme teda úprimní voči sebe a udržme teda tú diskusiu na ja sa vrátim k tomu termínu, mne sa osobne páči, inštitucionálnej úrovni, kde majú tie jednotlivé, či už osoby, ktoré boli inštalované do určitých teda pozícií a tie grémia právo sa k tomu vyjadrovať. Ak teda buďme konkrétne, lebo tam je skrytá pravda v tých detailoch, ak by naozaj prípady, ako zažil Martin Lacko, alebo teda Ústav pamäti národa sa dostali znova do tých grémií. A ja sa teda pýtam, prečo na ďalšom rokovaní redakčnej rady, napríklad tá tvoja štúdia o bombardovaní Bratislavy nebola prerokovaná, neviem. To je otázka. Tam by osobná integrita možno aj členov dozornej rady, vedeckej rady. Redakčnej rady. Takže ja som za to, aby sa dôsledne pracovalo v tých grémiách, ktoré sú de jure na to zriadené. A teda k tomu pánu Bobakovi. Pán Bobak je zaujímavý prípad v tom, a však netreba sa s tým skrývať, je to takisto môj podriadený súčasný a náš kolega. Ja osobne som veľmi otvorený a kritický voči tomu, ak niekto, povedzme, historik už v pokročilom veku, nechcem sa nikoho dotknúť, naozaj po niekoľko desaťročnej kariére, nazvime to teda historika alebo pracovníka, dokonca ideologického pracoviska. Prosím, každý má právo na svoju vnútornú zmenu, metanoju a isté pokánie a príde teda do kolektívu aj otvorený. A tu sa mi to nezdá. Pán Bobak ako keby stále zostával v takej pozícii v podstate ako keby uzavretosti voči nejakému dialógu a výsledkom toho je teda, že v tej odbornej časti, v tej odbornej jeho práci, keď sme teda skúmali ten problém, keď som tam prišiel skúmať, som sa na to pýtal, ako prišlo teda k tomu vylúčeniu tej štúdie a tak ďalej, popisovali mi dianie na tej konferencii. Ja si osobne myslím, že pán Bobak nepíše dostatočne objektívne, čo sa týka teda kritiky komunistického režimu, možno interpretácie 68. alebo nástupu normalizácie. V čom konkrétne? A práve to chcem povedať. Som samozrejme o mnoho mladší od neho a asi by som mal byť trošku skromnejší, ale teda čítal som si tie veci a mám dojem, že napríklad v interpretácii role Dubčeka a Husáka ešte stále zotrváva na trošku takých normalizačných pozíciách. To nech sa na mňa nikto nehnevá, ale ja to tam cítim z tých textov. A možno toto Čiže ako popiera alebo potiera Dubčeka a vyzdvihuje Husáka? Vyzdvihuje dosť Husáka a tá jeho pozícia. Iní autori, práve na tej konferencii sa to ukázalo, už dostatočne kriticky toho Husáka berú, ale nemyslím teraz kriticky ako negatívne, ale presvietili ho zo všetkých možných strán. Ale v tomto prípade sa mi zdalo, že aj tá kritika, ktorá vzýšla či už zo strany, ja neviem, pána profesora Prečana, vieme, aký bol, však tiež to bol marxistický historik a tak ďalej, ale potom sa zmenil. Tak isté opodstatnenie mala, pretože pán Bobák sa v tomto ešte dostatočne ako keby nesnažil proste prijať naozaj istý hĺbší kritický pohľad na Gustáva Husáka. O Dubčekovi tam môžeme polemizovať, ja osobne Dubčeka moc tiež nemusím, ale tu sa mi zdá, že toto bol to meritum toho problému. A ako sa to spravilo? No, podľa mňa, ja si osobne myslím, že štúdia pána Bobaka mohla byť v tom zborníku a nič by sa nestalo, ale naozaj už potom teda buďme presnejší a poďme do hĺbky a
bol by som rád potom v takomto prípade, ak by sa tam napríklad ocitla, aby či už v úvode alebo v nejakých záverečných poznámkach sa ocitli aj názory takéhoto druhu, aké ja teraz hovorím, to znamená kritické. A to potom platí aj na iné veci, ktoré sa napríklad na Ústave pamäti národa stali pri iných, povedzme, publikáciách. Možno, že k tomu aj to chcem práve ísť. Ja len krátku poznámku. Ako človek, ktorý sa zaoberá novšími dejinami, tak bohužiaľ musím konštatovať, že osobnostne bol Husák podstatne výraznejšou osobou ako Dubček, ktorý podľa mňa ani, ja si ho pamätám veľmi dobre po roku 90, kedy už teda bol za Zenitom a ani zďaleka ten dizidentský nimbus dosť hasol, keď teda znova sa vrátil do tej politiky. A myslím, že každý normálny, objektívny človek vie, že to boli nerovnaké osobnostné kategórie. Hej. Už druhá vec je bez známienok, čiste politickými schopnosťami a rozhľadom, vzdelanosťou. Čiže neviem, či takto to bolo, ale pokiaľ je jeho pohľad taký, že to bol schopnejší politik, tak je to úplne legitímny pohľad. A teraz poďme k tej poslednej časti, ale čo sa týka, povedzme, vášho pracoviska. Poviem, ako ja vnímam napríklad memoárovú literatúru alebo denníkovú. Je to výsostne subjektívny pohľad daného politického aktéra na danú dobu, na svoje postavenie v tej dobe, na svoje rozhodnutia. V prípade denníkových záznamov dokonca je to bez nejakej väčšej štilizácie, pokiaľ ten človek to písal tak, že ani to nechcel publikovať. Ale je to veľmi zaujímavé, je to absolútne nenahraditeľný prameň. Hej? Čiže zdroj, ktorý treba tak vnímať, ako ho treba vnímať. Teda, že je to výsostne subjektívny pohľad daného aktéra. A niekedy je veľmi osviežujúci, pretože sú tam veci, ktoré, povedzme, keď sa štilizuje do niečoho, tam nepovie. A preto ja si myslím, že to patrí na pôdu knižnej produkcie. S tým súhlasím. Úplne mnoho takýchto titulov jednoducho sťahuje ako človek, ktorý aj funguje v knižnej branži. Viem, že množstvo titulov, ktoré úplne vydalo a má ich ešte na sklade, sa nedistribujú. No nie sú to množstva. Môžem byť presný. No tak niekoľko titulov to určite je. A niektoré zobralo štafetu iné vydavateľstvo, takže možno aj dojdu napríklad teda Sidorové denníky. Prečo to? Akože to sa mi zdá už úplne absurdné. Ak niekto vydá memoáre, je to obraz o dobe jeho subjektívny. Čo je na tom škodné? Alebo ako to môže poškodiť? Neviem, asi je to obrátená otázka na mňa, tak ak môžem pokračovať, zaberať. A môže aj Martin, samozrejme, nie že môže, tak musí. S týmto problémom som sa stretol ešte teda ako pracovník asi v 2011, teraz neviem presne, kedy ten prvý diel denníka Karola Sidora vyšiel. Ja som vtedy pánovi Petranskému vytýkal osobne, a som si dosť trúfol ako obyčajný, neviem, či som bol ešte vtedy v archíve, že osobne si jednak myslím z dvoch dôvodov, že teda vydanie denníkov nie je problém, ale vrátim sa teda k tomu fenoménu, ktorý som opisoval v súvislosti s Martinovou štúdiou o bombardovaní, že nepatrí, by som povedal, primárne na pôdu Ústavu pamäti národa, tak ako ho ja vnímam, ako konzervatívnu inštitúciu pamäťovú, ktorá má nejakú dekomunizáciu, denacifikáciu a podobne istým spôsobom. Sú to znamienka, to je potom selektívny pohľad na históriu. Ale nie sú to podľa mňa znamienka, sú to podľa mňa, je to interpretácia zákona, na základe ktorého sme vznikli. A ja teda s tým si zákon, ale kľudne sa môžeme doplňať, pretože chcel by som dospieť k tomu záveru, v ktorom teda sme a ktorý ste vy veľmi legitímne nadhodili. A síce, že ja som vtedajšiemu štatutárovi vytkol a potom sa to stalo aj súčasťou našej osobnej polemiky, ktorá podľa mňa vyústila až do môjho možno prepustenia, ale to teraz sa nechcem hrať na nejakú obeť alebo celej tej situácie na UPN ešte v tých rokoch. A vyšli ďalšie a ja som hovoril jednu vec. Jednak teda, že patrí nám možno na pôdu iného ústavu a potom som povedal jednu vec, že chýba mi tam kritický poznámkový aparát k tomu, povedzme, či už v úvode alebo v nejakom závere. Poznámkový aparát tam bol dosť obsiahlý. Ale prepáčte, asi sa zle vyjadruje. Možno nejaký metodologický úvod alebo interpretačný, historický, ako to nazveme, ktorý by vysvetľoval, o čo ide. Hej. Vtedy nemám problém ani s Mein Kampfom. Druhá vec je, že som sa striktne vymedzil voči Karolovi Sidorovi, ktorý síce veľmi krátku dobu na začiatku obdobia slovenskej samostatnosti, ale predsa len bol šéfom Hlinkovej gardy. A Hlinková garda, o tom hádam už dnes nemusíme polemizovať, samozrejme, že sa vyvíjala. Hneď prvý deň nebola nástrojom perzekúcií veľmi krutých, ale proste ten rámec podľa mňa nepustí.
je to ako s ľudskou hriešnosťou, alebo s čímkoľvek. Ja k tomu veľmi krátko, pretože on samozrejme... dokončím potom, hej? Dobre. Nech sa páči, môžete, ale... Ja len, aby sme však dokončíme, samozrejme. Čo sa týka jeho pôsobenia v Hlinkovej garde, on bol podpredseda ústrednej československej vlády a v podstate ju neriadil, to robili jeho podriadení Karol Murgáš a podobne. Je druhá vec, že v podstate nejakým spôsobom to pustil nejakým nevhodným ľuďom, ale to, že niekto bol, nakoniec ona sa presne vyvíjala, tam nebol vtedy Otomar Kubalák a všetky tie veci, čiže keď niečo, to je skoro ako keby, že Hlinka je zodpovedný za Hlinkové gardy, pritom v podstate on s nimi nič nemá spoločné, ale to je skoro to isté. To je skoro to isté. No skoro, ale vidíte, že to nie je to isté. No nejak on vlastne v marci bol už odstavený z slovenskej politiky a potom išiel v úvodzovkách do exilu, do diplomatických služieb a teda podobne ako Ďurčanský bol v podstate dizident, tak ako dávať mu zodpovednosť za to, čo sa vyvinulo z HG o x rokov? Nedávam, ale hovorím o tom, že buďme teda presní v tom, že keď vzniká slovenský štát, neskôr Slovenská republika, a začínajú sa už prijímať prvé inštitúty, ktoré by sme mohli naozaj o nich polemizovať, či mali, povedzme, demokratický charakter. A tá Hlinková garda tam vzniká, on je šéfom, tak proste toto je fakt a ten nás proste nepustí. Aj keď je to ako s ľudskou hriešnosťou, ktorá ak na 5 sekúnd zhrešíte, tak ste zhrešili, ale môžete oľutovať, môžete veci zmeniť. Tak ja to tu vidím proste, že áno, istou emigráciou, zmenou možnosti pôsobenia sa ten človek takisto dostal do inej konotácie lepšej a napríklad s Vatikánskym denníkom ja osobne by som problém nemal. Ale zase sa pýtam, je to potrebné, je to nutné na pôde Ústavu pamäti národa, ktoré ja osobne vnímam konzervatívne, možno tiež niektorí členovia správnej rady. A tie rozhodovacie orgány, a to je ten inštitucionálny rámec, dospejú k tomu, že Ústav pamäti národa by sa mal takýmto veciam venovať, spraví sa novela zákona alebo aspoň nejakých vnútorných noriem, tak prosím, ak vznikne vedecká rada, ktorá bude o tom kompetentne rokovať a dospejeme k názoru, že by sme mohli ten diapázon rozšíriť. Ja to cítim v Martinovej práci, že on v podstate má istú ambíciu, aby rozšíril porušovanie ľudských práv naozaj na nevinné obete z radou občanov Slovenskej republiky alebo Československej socialistické, akokoľvek to obdobie vezmeme, tak prosím, ale momentálne ja asi chcem povedať, že vnímam zameranie Ústavu pamäti národa užšie. Takým konzervatívnym, užším spôsobom zamerať sa na zločiny, teda ja len krátku poznámku. Je zastavenie distribúcie niektorých už vydaných titulov na mieste? Ja si myslím, že áno. Trošku, ale ak teda nechcem brať priestor, ale dať, samozrejme, nech sa páči. Pán Lácko môže. Tak ja som presvedčený o tom, že vydávanie, naozaj, ako ste aj vyspomenuli, spomienok, memoárov významných politických alebo spoločenských osobností je na mieste a je aj v súlade so zákonom o UPN, ktorý naozaj hovorí o tom nestrannom skúmaní, takže aj prostredníctvom spomienok nepublikovaných, ktoré boli niekoľko desiatok rokov za oceánom, tam a vďaka teda docentovi vnukovi boli vynesené na svetlo sveta a vydané, treba povedať, aj nezištne, bez honoráru. Aj to je v dnešnej dobe veľká zásluha, ktorú myslím si, že nikto neocenil, teda aj to získať, aj pripraviť na tlač a odmenou za toto také kvázi poďakovanie, že stiahnuť to z predaja, respektíve vydať zákaz propagácie a distribúcie, tak to je naozaj smiešné, keď to poviem tak slušne. A navyše boli do toho investované aj peniaze daňových poplatníkov, takže tým skôr teda si tie knihy nezaslúžia byť niekde v sklade, uväznené. Takže... Čo lepšie časy. No a ešte čo sa týka, aj keď samozrejme môžeme s určitými vecami nesúhlasiť, čak to je aj plus, keď je istá polemika, ale nie je tu, ako som povedal, priestor na tú verejnú polemiku, diskusiu, to je ten problém, ale ešte k tomu, čo skôr bolo povedané, doktor Bobák a podobne, vylučovanie o štúdii, no znova je legitímne, keď sa niekomu niečo nepáči, nejakému zamestnancovi alebo riaditeľovi alebo predsedovi alebo šéfovi alebo nejakému činiteľovi mimo ústavu, ktorý má vplyv na jeho riadenie, niečo nepáči. Ale je potrebné, aby sa toto dalo na papier a zdôvodnilo tomu autorovi, ktorý už niekoľko mesiacov alebo rokov vykonával nejakú výskumnú činnosť, dal si nejakú prácu, stálo to nemálo úsilia a zrazu len na základe nejakého tajomného kabinetného rozhodnutia typu, lebo medveď, doslova. Minimálne štábna kultúra by sa teda nie očakávala. Len štábna kultúra, ale keď je to vedecko-popularizačný časopis, tak
každý takýto časopis má určité procesy, hej, sú v jeho vnútri redakčná rada, proces posudzovania, proces hlasovania v redakčnej rade. Áno, bude to publikované a ak, tak to bude s takýmito zapracovanými pripomienkami, ak nie, tak proste to nebude. Jednoducho základ odborné posúdenie a potom hlasovanie redakčnej rady. Hej. Ale nie, že autor, ktorý naozaj si s tým dá námahu a ktorý je tu štátom platený na to, aby robil vlastne ten výskum, len nedostane žiaden odborný posudok, žiadne zdôvodnenie, ani písomné, ani ústne, a len je konfrontovaný s tým, že no nebude to. Hej. Niekto mu proste povie na chodbe, vieš čo, nebude to. No, Martin, ale nie je to na chodbe, proste povie to štatutár, ktorý je zvolený v parlamente, zo zákona má isté kompetencie, je členom redakčnej rady a na základe nejakého štatútu v podstate tú kompetenciu má. Tak hovoríme teda o tom... Ten štatút sa zmenil legitímnym spôsobom, to znamená tým, že prešiel správnou radou? To teraz na 100% neviem, teraz sa nechcem vyhovárať, ale ja si myslím, že nemusí štatút prechádzať. Pretože interpretácia, napríklad dozorná rada hovorí niečo úplne iné a dneska je patová situácia na UPN, pretože jednotlivé orgány, ktoré majú rovnakú legitimitu, bojujú proti sebe a vlastne paralizujú nejaký rozumný chod tohto ústavu, ale to je čím už úplne... nerátal, ale teda jednoducho... To je už úplne iná téma. Ja ešte... Opakujem, má dostať odborné zdôvodnenie, prečo nie. Áno, prečo nie je zamietavé, alebo proste... Takto to robia všetky, naozaj aj vedecké, aj odborné časopisy, ktoré u nás vychádzajú, hej, že jednoducho ten človek vie, prečo to nebude publikované, alebo že to bude a za takýchto a takýchto. Ja môžem ešte jednu krátku vec povedať, keď sa hovorilo viacerých... Áno, potom sa hneď ja len ešte poviem, lebo sa to pýtalo na jednu vec. Práve doktor Bobák bol napadnutý jeho štúdia istým človekom mimo UPN, ktorý ale, a paradoxne, bolo publikované v teda Pamäti národa. On chcel napísať obhájobu svoju, vyvrátenie týchto nejakých výhrad. Nebolo mu to umožnené. To je dosť absurdné. Potom to vyšlo samozrejme v úplne inom periodiku. To si myslím, že to je už elementárna slušnosť, že keď niekto dostane nejaké výhrady, má právo sa brániť. No knihy v archíve, teda na polícii sú preto, lebo teda budeme konkrétni k tým Sidorovým denníkom. Ja som mal stanovisko, že mi tam chýba ten kritické vyjadrenie, o akého autora ide. A podľa mňa... Tam je všetko v úvode, je o Sidorovi veľmi podrobne. Ja som si to čítal a mne to tam osobne chýbalo. Mali tam byť, ja neviem, nejaké veci, že... Ja napríklad niekedy nechápem tie ataky a útoky na ľudí typu Ďurčanský, Sidor, lebo to sú ľudia, ktorí vlastne boli dizidenti v čase režimu Slovenského štátu a vlastne na okraji spoločnosti vytesnení z jej politiky. A ich najväčšia zásluha bola pri vzniku Slovenskej republiky a potom prípadne v exíle, keď sa snažili o nejaký návrat, či už to bolo Ďurčanského Biela kniha, alebo samozrejme aj Sidor pôsobil v exile za znovu obnovenie Slovenskej republiky. Niekedy sa mi zdá, ako keby tu prežívali akési atavizmy po 45. roku, kedy to boli top enemy, alebo verejní nepriatelia číslo 1 pre Beneša a túto skupinu. Ako keby sa to dedilo. Lebo títo ľudia... A veľmi kruté paradoxy, že to je v rámci druhej Slovenskej republiky. Áno, to je to, že vlastne ich najväčšia chyba bola nie to, že by boli nejakí aktívni aktéri, povedzme, že autokratického režimu prvej Slovenskej republiky, ale to, že si dovolili byť zásadní aktéri pri vzniku Slovenskej republiky. A toto sa mi zdá dosť absurdné. Môžem na to zareagovať? Áno. Ja som to aj povedal pred pár minútami, že treba naozaj veľmi presne rozlišovať medzi jednotlivými politickými činiteľmi Slovenského štátu, Slovenskej republiky a ich zodpovednosťou. Druhá vec je, že ak sa zoberiem toho širšieho kontextu, začínali sme, povedzme, túto diskusiu aj o otázkach Československej republiky, či historikom, politológom, politikom vyhovoval stav, kedy sa Československo rozdelilo vplyvom teda nacistického Nemecka a potom tu máme obnovenie teda Československa, teda zánik Slovenskej republiky, akokoľvek to nazveme. Čiže tento široký medzinárodný kontext, ako kto vníma a kto je začať doslovne. Či je za obnovenie republiky, či bol za teda Československej republiky, či bol teda za existenciu Slovenskej republiky. A tento diskurs je podľa mňa legitímny. Ja si myslím, že nechajme priestor všetkým tým, ktorí túžili po samostatnej Slovenskej republike, tak ako to bolo v Clevelandskej, Pittsburghskej dohode, v akýchkoľvek ďalších Štefánik. To išlo autonómiu alebo federalizáciu. Áno, ale teda spelo to k tomu, že
však v 28. roku už teda... Ja vakuum juris, jasné, ale dovolíte dokončiť, že táto diskusia je legitímna. Ja osobne si myslím, že bolo na škodu, alebo že to istým spôsobom znižuje celú tú eufóriu vzniku Slovenskej republiky, že teda bolo pod vplyvom Nemecka, že sa Slovenská republika potom zapojila do nejakej medzinárodnej spolupráce, ktorá bohužiaľ bola aj v negatívnom slova zmysle. Obnovenie Československej republiky nie je žiadny idealizmus. Vieme, ako sa obnovovala pod vplyvom komunistov, Červenej armády, NKVD. Toto sú legitímne otázky, ktoré sú veľmi, veľmi ťažké a ťaživé a ich zastúpenie osobností v tom je tiež veľmi tým pádom komplikované vyhodnotiť. Za daných okolností vznikla Slovenská republika, ktoré boli nejakým spôsobom zadefinované medzinárodnou situáciou. Bol to minimálne, aspoň sa mne zdá, že väčšina ľudí si myslí, že z daných možností to bolo to najlepšie alebo najmenej zlé. Samotný akt štátnosti bol samozrejme Benešovskou kamarilou potom veľmi tvrdo postihovaný, dokonca oveľa viac, a to sa potom ešte dostaneme k otázke procesu Tisovho, než povedzme to, čo sa stalo, tie deportácie a podobné záležitosti. Keď si človek pozrie, povedzme, mikrofiše z Národného súdu a vôbec ľudové retribučné súdnictvo, to je obrovská vec, ale to bude v ďalšej otázke. Ja teraz vlastne už chcem to pomaly končiť, tak dám posledných dvoch otázok, teda jedna bude táto. Častokrát sa nálepkuje režim Slovenskej republiky ako totalitný. Bol skutočne totalitný a čo definuje totalitný režim? Ako to možno nazvať? Lebo celkom zjavne totalitný režim bol napríklad v 50. rokoch a skúsme si stalinské obdobie porovnať s obdobím slovenského štátu. Podľa mňa je to takmer neporovnateľné. Ako vy vnímate charakter tohto režimu? Vládko? Zvláštne, Martin, ty si v tom lepší odborník. Čo sa týka Slovenskej republiky, hej. Viete, boli tie tzv. Povinné nálepky za socializmu, bol klerofašistický, hej, fašistický, to sa bez toho ani nemohlo povedať, alebo takzvaný, hej. No a prišlo potom niekoľko rokov takého slobodného výskumu, interpretácie, hej, priestoru mediálne. A postupne potom sa tie skrutky znova tak veľmi rafinovane, pomaličky začali uťahovať a dnes vlastne sme sa dostali do situácie takmer roku 1987, kedy bývalý disident Ivan Polanský bol odsúdený len za to, že vydal jeden historický zápisník o doktorovi Tisovi, hej. A najprv bol kvalifikovaný ako propagácia fašizmu a potom mu to zmenili na podvracanie republiky a 3 roky nepodmienečne, takže k tomuto mám dojem, že naozaj my už teraz smerujeme. A jednoducho, aby som sa vrátil k tomuto, k tomu názvosloviu alebo k tým nejakým nálepkám, ktoré sa dávajú. No potom všetci tí historici, alebo tá časť, ktorá sa nemohla zmieriť ako si s tým, že už tu nie je to ich milované Československo, že teda zaniklo ten poklad v Európe, hej, a tá hnusná Slovenská republika samostatná je tu, tak hľadali niečo, čo by som povedal, aj tú prvú Slovenskú republiku tak demokraticky zošklivilo, hej. No a veľmi šikovný termín, neviem, či to doktor Kováč alebo Kamenec, vojnová Slovenská republika. A pritom, vieme, vznikla pol roka pred vojnou, čiže to neobstojí. A podobný takáto mantra je aj totalitná. Totalitná Slovenská republika nebola totalitná, bola autoritatívna, keby sme to mali povedať politologicky, pretože mala niektoré atribúty totalitného systému alebo režimu, ale jednoducho ju nemožno označiť celkovo za totalitnú. Bolo to niečo úplne iné ako komunistické Československo v 50. rokoch. Keď si zoberiete len ten fakt, naozaj historik skúma fakty, ozbrojené zložky, ktoré tvoria základ štátu, boli apolitické. Nesmeli byť stranicky organizovaní príslušníci armády, príslušníci žandárstva, príslušníci finančnej stráže. Hej, nesmeli byť... To bola tá tradícia prvorepubliková, ktorá sa nejakým spôsobom pretiekla až do slovenského štátu. To je v opozícii. Nakoniec potom vlastne aj zradili ústavu a respektive prísahu vernosti vláde a vzniklo SMP, takže skutočne... Ďalej zaobchádzanie s politickými oponentmi. Tam väčšina tých politických rozsudkov, to boli smiešné veci, to boli niekoľko týždňové alebo mesačné tresty za závažné protištátne delikty. Znova, keď porovnáme s tými 50. alebo aj 60. a 70. rokmi, tak to trestanie bolo priam benevolentné.
smiešne. Ďalej rozsudky smrti v čase naozaj svetovej vojny, kedy aj neutrálne krajiny popravovali za určité trestné činy, tak je známe, prezident Tiso odmietol. Hej. Znova to bolo fakty, komunistických obetí, teda v 50. rokoch, ktorí z politických procesov, aby sme to dali do kontextu? Tak tých bolo vyše 200. 54? Okolo 250. Hej. 130 na Slovensku, možno v 250, 250. Okolo 250 bolo oficiálnych poprav. Politických poprav. Po doživotiach a tak nehovoria. Plus teda niekoľko... Ešte politických poprav, ako to myslíte? No, za politické delikty. Odsúdení za politické... Áno, vyše 220 000 a viac. No, na Slovensku asi 70 000. A plus ďalšia veľká kategória, tam sú odhady možno až 2000, ktorí zahynuli zase proste vo väzeniach a tých nikto nevyčísil, teda, že na následky väznenia. Takže to sú veci znova neporovnateľné s prvou Slovenskou republikou, len žiaľ teda nie je tu problém, viete, dnes sa hrá o to vedomie toho obyvateľstva, hlavne tej mladej generácie a tieto fakty, oni sa nemajú kde dozvedieť. Pokiaľ samozrejme nie je človek taký, že aktívne si hľadá, vyhľadáva, číta, chodí do knižnice, na internet a tak ďalej, ale ten bežný konzument priemerný je s čím konfrontovaný. No, za socializmu bola Slovenská republika zlá preto, ten tzv. Hnusný slovenský štát, lebo viedol vojnu proti tomu úžasnému sovietskému zväzu a zakázal komunistickú stranu, hej. Takže to bol dôvod. To už bolo za druhej republiky sa zakázala komunistická strana. Teraz, čiže ešte pred... Áno, ale slovenskému štátu sa to najviac vytýkalo. Teraz všetko začína a končí s diskusiou židovská otázka, hej. Deportácie židov. Bodka, taká obrovská bodka, že nie o čom viacej diskutovať vlastne, lebo boli deportovaní Židia. Hej. A preto sa nepozerá na ten kontext zase európsky. Hej. Tuším, iba Dánsko a Bulharsko sa tomu dokázali vyhnúť. Čo sa dialo teda presne tak, celoeurópska a selektívne teraz vyberať a Slovákom lepiť. A pritom znova historický fakt je ten, že prvý neokupovaný štát, ktorý vyviezol a mal účasť na fyzickej likvidácii časti svojho židovského obyvateľstva, bolo Maďarsko. Už v roku 1941 maďarská vláda dala vyviesť 18 000 svojich Židov na území okupovaného Sovietskeho zväzu do Kamenec-Podolska a tam boli postrielaní podľa niektorej literatúry aj za účasti maďarských ozbrojených zložiek. Takže kto o tomto vie? Kto o tom povie? Stále len tí Slováci sú najväčší antisemiti, rasisti, fašisti pred celoeurópskou verejnosťou a najsmutnejšie je, že my sami Slováci toto púšťame, takéto nezmysly. Pre mňa je oveľa podstatnejšia a dôležitejšia, keď to bude samostatná téma, lebo to je príliš veľká na to, ale jedna otázka predsa len musí byť, či a do akej miery vôbec mohla slovenská politická reprezentácia tomu zabrániť. Ja mám na to istý názor. Podľa mňa ten názor je taký, že pokiaľ by nebola extrémne radikálna skupina, ktorá po Salzburgu tlačila na Tisa, tak možno by sa dalo vzdorovať dlhšie, ale za daných konkrétnych okolností asi nebolo v silách žiadneho umierneného politika tomu zabrániť, lebo geopolitická situácia vnútro slovenská alebo vnútropolitická neumožnila vlastne vyhnúť sa tomu, ale skúsme teda zadefinovať, čo je to totalita a hlavne ako skúsme porovnať 50. roky s povedzme tým obdobím 39-45. Dá sa to vôbec porovnať? No, toto je veľmi dobrá otázka, napadla ma. Dá sa to do určitej miery, ale samozrejme, že nesklzníme do nejakého formalizmu, pretože sú tam rôznosti prirodzené. Ale ja sa nebránim tomu skúsiť pomenovať režim teda Slovenskej republiky rokov 39-45 a teda krátkej časti slovenského štátu. Je to veľmi zložitá otázka a ja si myslím, že na to neexistuje presný názov, ale musí byť nejaký popisný alebo zložitý, ktorý by mal obsahovať naozaj tie prvky, ktoré v tom boli obsiahnuté. Ako hovorí Martin, bol autoritatívny, čiže nebol demokratický, alebo tá demokracia sa postupne... Žiaden historik nehovorí to, čo ani to nepovie, že to bola demokracia vzorová. Ale teda, keď bolo rozhodnutie snemu, tak povedzme, bol to demokratický krok, ale postupne teda tie demokratické atribúty degenerovali, zavádzali sa autoritatívne, časti boli aj totalitné a ja si trúfam povedať, že tam boli aj určité fašizoidné prvky. Napríklad, ale čiste z politologického hľadiska, keby sme to brali, ale potom možno aj v praktickom živote, fašizmus je odvodný teda z talianskeho fašizmu, fasci di combattimento a tak ďalej, kde bol vodcovský princíp, a kde bolo teda... Ale tam bol po Salzburgu. V 39. v tom ústave ešte také nič nebolo. Dobre, že mi to hovoríte, pretože ja nie som odborník na slovenský štát, takže si dám rád
povedať, ale postupne teda naozaj priznajme si, že ten systém degeneroval a teda naberali na kompetenciách, alebo teda na šírke ľudovo povedané, niektoré tie direktívne, autoritatívne a musím povedať ja osobne, že aj fašizoidné a hlavne z toho systému zavádzania prvkov vodcovského princípu, ozbrojených zložiek strany, čím bola teda postupne Hlinková garda, potláčania iných politických strán, hoci samozrejme neprichádzalo o tom, okrem marxistických strán. Áno, ale to bolo ešte za druhej republiky, aby bolo jasné. V poriadku, ale mne to osobne naozaj prípada postupne ako demontáž istých tých klasických princípov pluralitnej demokracie. No a teraz pozor, aby na začiatku som povedal, nikto nehovorí, že to bola pluralitná demokracia, ale totalita je definovaná politologicky alebo historicko-politologicky. Totalitný režim je ten, ktorý všetky oblasti, zdôrazňujem, všetky oblasti života má pod kontrolou, reguluje, ovláda. A potom, dá sa povedať, že by za slovenského štátu bolo pod obrovskou a štátnou kontrolou kultúra, literatúra, umenie, náboženstvo, všetky oblasti života neboli. Vychádzali, ja neviem, diela ruských autorov, vychádzali rôzne filmy. Elan vychádzal. Dokonca keď padol Paríž, tak Smrek napísal báseň, ktorá bola ako Trizna za Parížou, čo bol ako facka režimu. Spisovatelia vydávali rôzne memoranda, Tajovský 14. marca a podobne. Nikto z nich nesiel sedieť. Bola to totalita? Totalita? Je to veľmi ťažké definovať a skladá sa to z viacerých atribútov, ktoré nie sú úplné. Sú do určitej časti parciálne zastúpené. No, bolo jasné. Nie je diskusia o tom, či to bola demokracia, alebo nebola to demokracia. Dobre, ale autokracia je zadefinovaná. To znamená, autokracia je systém, v ktorom sú nefunkčné niektoré demokratické inštitúty, alebo spôsob ich kreovania nie je demokratický. Hej? Že bol tu parlamentarizmus. Napríklad ja som čítal mnoho stenografických záznamov a napríklad Esterházy a mnohí iných polície vystupovali proti vláde a nič sa im nestalo. Hlasovali proti. Je známe, že teda židovský kódex nehlasovali za všetci poslanci, niektorí odišli preč a podobne. To znamená, kto pozná hlasovanie komunistického parlamentu, kde všetci boli jednomyselné, to sa vôbec nedá porovnať. Bez debaty, samozrejme. Takže ako celkom zjavne otázka znie, všetky oblasti života boli pod absolútnou kontrolou politickej moci za slovenského štátu, podľa vás? Boli pod jej vplyvom a v menšej... Absolútnym vplyvom? To už je filozofická otázka. Totalita znamená totálny vplyv. Podľa mňa... Autokracia čiastočne. Podľa mňa v úmysle áno, ale prakticky nie. No, ja vám ešte k tomu poviem krátko. Najobávanejšou inštitúciou za predchádzajúceho režimu bola nepochybne štátna bezpečnosť. Hovorilo sa teda taká strážkyňa komunistickej totality a moci. Jeden zase historický fakt vám uvediem. Začiatkom v prvej polovici 50. rokov bolo na území vtedajšieho Slovenska asi 4 000 príslušníkov EŠTB. Akože zamestnancov, nie, že agentov, áno, tak. okolo. Tie údaje presne nie sú, medzi 3-4 tisíc sa uvádza v odbornej literatúre. Za prvej Slovenskej republiky bolo v 5. USB, mala trošku iný názov, ale v zásade tie úlohy mali byť teda podobné. V 5. rok existencie Slovenskej republiky bolo v USB 144 zamestnancov vrátane opratovačiek. Čiže približne 2 pracovníci, zamestnanci ústrednej štátnej bezpečnosti na jeden okres. Hej. Pýtam sa, čo mohli odkontrolovať. Hej? Aký strach mohli? Takže takto, keby sme si dali takouto porovnanie. Tá paradigma je jasná. Naozaj 50. roky boli proste hrozné totalitné. Nikto sa nesporí o tom, že 50. roky boli totalitné. Už by som bol mal problém, či aj 60. Kedy vznikla nová vlna a tak ďalej. Ale dobre, čas pokročil, tak už v posledných 2 otázkach sa dostaneme. Tá moja otázka je tak, ja poviem zo pár téz a vy mi ich buď potvrďte, alebo vyvráťte. Slovenské národné povstanie, podľa toho, ako to ja vnímam, bolo akousi politickou akciou. V roku 1944 každý normálny človek vedel, alebo tušil, ako skončí vojna. Takže politici chceli prejsť na druhú stranu, ako sa to podarilo v Rumunsku a podobne. To znamená byť na strane víťazov. Bolo známe Čatlošové memorandum a v podstate ozbrojená zložka, teda armáda, časť armády plus odboj
chcel v pravú chvíľu prejsť na druhú stranu a dostať sa na stranu víťazov. Bohužiaľ, vypalilo to úplne inak. Bola, vieme, tá vojenská misia z Bukurešti vyvraždená veličkom, tým pádom vzniklo povstanie v veľmi nevhodnom čase, veľmi nevhodných strategických a iných podmienkach. Nakoniec vieme, že 6. októbra bola Karpatsko-Dukelská operácia, čiže nejaký mesiac aj niečo. By tak či tak sovietské vojska boli na našom území. Asi keby bolo vtedy povstanie, tak malo väčšiu logiku. Je neprípustné diskutovať o tom, že povstanie tak, ako vzniklo, bolo veľmi nešťastné, že bolo množstvo zbytočných ľudských obetí, že tí, ktorí ho osnovali, jednoducho zlyhali. Ja viem, že povedzme Golian za to nemohol, že veličko, čo tam vyparatil, ale dnes vzniká znova nejaký mýtus. By som povedal nejaká chiméra alebo nejaký ideologický, ja neviem, pilier, že SNP je vrchol našich národných a demokratických denín. No ani národných, ani demokratických, národných určite nie preto, lebo povstalci sa prihlásili k tej Benešovej exilovej vláde, tej vláde toho človeka, ktorý povedal, že nikdy neuzná slovenský národ. Čiže národné to určite nemohlo byť. No a demokratické vieme, že boli tam mnohé excesy a že hlavne bolo množstvo zbytočných a vlastne zbytočných obetí, ak nie sme tak strašní cynici, že si povedali, že nevadí, koľko bolo obetí, ale politicky sme na tom niečo získali a v podstate ľudské obete nás nemusia zaujímať. Čiže táto interpretácia je dneska v podstate takto zakázaná, onálepkovaná. Sme ešte demokraciou, keď sa napríklad o alternatívach Slovenského národného povstania, o kontextoch v podstate ako keby nedalo diskutovať? To je asi tvoja téma, vaša téma teda. Ale samozrejme. Tak, no znova je toto čierno-biele rozdelenie dobrý, zlý, hej. Nie, toto je biele, toto je čierne, tak ako to bolo do roku 89, to sa vrátilo. Ako som hovoril, v prípade doktora Tisu a Slovenskej republiky je vtedy všetko čierne a dnes všetko čierne a povstanie je znova slávne a nekritizovateľné práve preto, že bolo namierené proti tomu zlému a hnusnému slovenskému štátu a Nemcom samozrejme, Nemecku, takže je to pre historika znovu veľký problém, pretože sú tu faktory, ktoré znova znemožňujú, obmedzujú, ak nie úplne znemožňujú poskytovanie tých objektívnych historických informácií verejnosti. Znova, tie fakty, jednoducho. Verejnosť sa ťažko môže dozvedať historické fakty za situácie, kedy médiá, politické špičky tak ďalej nastolili takú atmosféru, že tu nie je možné nič kriticky proste o povstaní a partizánoch povedať. Takže toto je veľký problém a potom samozrejme vplýva to spätne aj na autorov, nehovorím iba na historikov a publicistov a tak ďalej, vôbec tú inteligenciu, ktorá súc, alebo žijúc v takejto atmosfére sa uchýli či už k nejakej autocenzúre, alebo jednoducho k mlčaniu. Nechce prísť do konfliktu a nechce si ohroziť nejaké svoje, či už existenčné základy, alebo povesť jednoducho, alebo nechce byť vystavený nejakej mediálnej šikane, nejakému nálepkovaniu, osočovaniu, bez možnosti sa teda brániť. Takže toto je veľký problém. V roku 1994 vznikla konferencia Dies Ater, ktorá skúmala aj, nazvime to, negatívne aspekty SNP v tom kontexte, ako vypuklo, za tých okolností a podobne. Dodnes sú niektorí účastníci tejto konferencie poskribovaní, dáva sa im to ako byľak, že si dovolili mať nejakú inú interpretáciu. Moja otázka, bolo by možné, aby aj dnes vznikla táto konferencia? A potom ešte druhá vec, ľudia mi hovoria, teda oponenti, o ktorých hovorím, že no však nič sa im nestane, však ich nezatvárame, však už nejdu do Jáchymova. No fajn, ale sú profesne a odborne likvidovaní, šikanovaní mediálne. Kde to pre Boha je? Takže prvá otázka, bolo by aj dneska, našli by sa zo pár odvážnych, ktorí by urobili tiež podobnú konferenciu?
Možno, keby som ju urobil ja s niektorými autormi, ktorí pracujú mimo historické branže. Asi tak možno. Historici by sa dneska báli verejne skúmať a hovoriť o negatívnych aspektoch. Zopár by sme ich našli, možno nejaký akademický kruhov. Čo sa im môže stať? Minimálne sa nedostanú na nejaké fóra alebo do nejakých médií, ale... Profesne môžu byť zlikvidovaní. Profesne. Zlikvidovaný hádam nie, ale isté, že... Nehovorím fyzicky, hovorím profesne zlikvidovaný. Profesne, áno, že znova tie inštitucionálne rámce ich nemusia do seba pustiť, to je pravda. Tak ako teda vrátim sa na jednu vetu, ak mi dovolíte k tomu doktorovi Bobákovi. Ja som si teraz spomenul a pre komplexnosť tej otázky to musí proste odznieť, že Martin to doširoka popísal, ja teda o tom viem, že preto asi nemôže, alebo teda určite nemôže publikovať, pretože ten vedecko-výskumný okruh, ktorý spracoval, to je Komunistická strana Slovenska, ktorý bol na UPN kedysi zavedený, proste bol z plánu činnosti teda vyradený. Ja som takto zdedil, koncepciu sekcie vedeckého výskumu, tak proste zaveďme si ho a potom môžeme zadávať historikom úlohu komunistickej strany. Ale samozrejme, pardon. Podľa mňa UPN by mal skúmať komunistickú stranu. To by mal ale zase je absurdné, že by ignorovala túto veľkú tému. Ja si myslím, že by to asi nemal robiť pán Bobák. No. Viete, v tom úplne je ten hlavný problém, že náš štatutár sa niekoľkokrát vyjadril, že jeho najvyšším cieľom je mať dobré vzťahy s médiami. Niekoľkokrát mi to zopakoval, netají sa tým ani verejný. Ideologicky orientovaný médiami. Ak chce mať niekto dobré vzťahy s médiami, s tými médiami, ktoré tu naozaj rozoštvávajú ľudí, ktorí tu šíria nenávisť, nacionálnu, profesnú a tak ďalej, ktoré vyslovene rezignovali na informačnú náplň a stali sa prostriedkami manipulácie a propagandy. No keď šéf historicko-pamäťovej inštitúcii chce mať ako prvé dobré vzťahy s týmito ľuďmi, tak potom ťažko asi môžeme očakávať, že budú výstupy, alebo všetky výstupy toho inštitútu. Poďme naspäť tomu SMP, lebo asi mám možnosť kratučko. SMP je znova zložitý problém, pretože je to problém viac vrstevnatý uprostred vojny, u konca vojny a podobne. Ja si myslím, že tu zohrali dve dôležité momenty rolu, a to je nemecká armáda začala obsadzovať Slovensko. Na základe čoho? Na základe veličkového vyvraždenia misie, hej? To bolo vyprovokované. To nebolo... Bez toho by do toho 6. októbra pravdepodobne nemecký vojak na Slovensku nebol. Je to otázka, pretože už podľa mňa Nemci boli informovaní o tom, že Rusi chcú prejsť cez Karpaty a teda isté Slovensko, čo nikto neočakával, pretože cez Poľsko to bolo na Berlín ľahšie. Čiže asi predpokladám, že si chceli strategicky toto územie minimálne pováh alebo možno ďalej zaistiť. A druhá vec, čo som aj ja veľmi kriticky voči tomu naklonený, naozaj bolševizácia Slovenska alebo Československa, povedzme si to akokoľvek, sa na nás valila a nemyslím si, že vznikajúca povstalecká armáda alebo vojska, samozrejme aj partizáni, boli prokomunistickí. Možno boli viac pro-československí, ale nemuseli byť tiež pro-benešovskí. V podstate zase tam boli tých viac vrstiev rozhodovania sa a tie skupiny prichádzali z rôznych motivácií, by som to povedal, z celého teda územia Slovenska, možno aj zo zahraničia. A ďalším aspektom bolo, že mohli mať legitímny odpor voči Slovenskej republike. Prečo nie? To si teda pripustíme. A z takýchto rôznych skupín teda vzniká to povstalecké vojsko, ale nemyslím si, že to povstalecké vojsko malo hrať úlohu nejakého trojského koňa, a teda prichádzajúcej Červenej armáde alebo prvému československému armádnemu zboru, ale proste bola tam istá osobná a teda aj skupinová motivácia k tomu, že sa voči niektorým negatívnym politickým alebo aj medzinárodno-politickým aspektom vymedzili. Či už príchodu Nemcov, či už blížiacim sa Rusom, alebo teda ich vnútorného presvedčenia, že sú za obnovenie istého spoločného štátu Čechov a Slovenska. Slovenských národných možno nie je celkom taká ideologická, lebo hovorím, ako ten headline ideologický je vrchol národných a demokratických dejín. Ja si myslím, že je úplne legitímne hovoriť o tom, či a do akej miery bola sovietizácia, či a do akej miery to bolo šťastné alebo nešťastné, že to vypuklo vtedy a za takýchto okolností. Ale práve ja tu hovorím, že dnes v istých kruhoch spochybňovanie len pozitívneho vplyvu SNP je mediálne poskribované. Minimálne mediálne a možno aj profesne. To je zase istá mediálno, salónna móda. Ja som za to, aby tieto prestrelky naozaj ustali. Aj čo sa týkajú Slovenskej republiky 39-45, aj SNP, aj ďalších vecí. Zomrelo tam veľa ľudí, boli tam ľudia, ktorí mali vnútorné presvedčenie, za to išli do boja, aj v politike, aj teraz so zbraňou v ruke. Takže toto naozaj veľmi citlivo a veľmi, veľmi opatrne hodnoťme, prestaňme s týmito prestrelkami, hodnoťme to odborne.
Ja môžem mať iný názor, Martin má iný názor, za to sa asi nebudeme navzájom nejako Otázka je, či Martin udrží sa v profesionálnej inštitúcii vedeckej, keď má názory, ktoré nie sú úplne v mainstreame. Ja som sa tam napríklad neudržal, ale myslím si, že to bolo kvôli mojim názorom. Ale dobre, nechcem zo seba... Historickým názorom alebo koncepčným? Nie, to nemalo s historickým názorom. No. Dobre, kritizoval som napríklad vydanie Sidora, k tomu sa vráťme. To je v poriadku, akože otázka je, či to bolo odborný názor. Boli tam aj názory iného charakteru na inštitúciu ako takú, na jej riadenie a na míňanie finančných prostriedkov. Ale dobre. Toto je úplne iná téma. Poďme už kvôli času k poslednej téme. Tá téma je, ako vnímať proces TISom. Nedávno som počúval jednu diskusiu a troška ma tak akože zamrazilo, kedy s cynizmom priam nepredstaviteľným historici povedali, že ten proces nebol košer, že ten proces bol politicky ovplyvňovaný, že nebol nestranný. Kto čítal, a ja som čítal mikrofiše z Národného súdu a samozrejme mám, a ako súpen asi máte aj vy, viac vedomostí o tzv. Ľudovom retribučnom súdnictve. To bolo súdnictvo, ktoré so spravodlivosťou veľmi málo spoločné. Ten výstup bol tak, že ten proces nebol v celkom košer. Napríklad už len v tom, že Šaňo Mach, ktorý bol neporovnateľne väčší radikál a mal toho viac za ušami, tak dostal iba do živote, kdežto Tiso bol ako istý politický symbol zlikvidovaný. Ale čo je ešte zaujímavejšie, gro jeho obžaloby nebolo to, že dopustil deportácie, čo je akože tá najhoršia alebo najväčšia škvrna, ale to, že bol aktívnym účastníkom pri vzniku slovenského štátu, čo je dneska úplne absurdné toto dať ako za najväčší zločin. Chcem sa, a teraz tá interpretácia historikov, ten proces nebol v poriadku, ale sme radi, že skončil ako skončil. Niekto povedal, no, nikomu to síce nepomohlo, vznikol martýrium a podobne. Ja to poviem takto, za vyjadrenie, že ten proces nebol košer a že teda nebol, dneska sú profesne likvidovaní ľudia. Jednoducho profesne za niečo také sa to reinterpretuje. Kto povie, že ten proces nebol celkom v poriadku, je okamžite nálepkovaný, že chce rehabilitovať Tiso, nonsens. Áno, dneska sa za takéto názory nejde do Jáchymova, ale jednoducho profesne sú takíto ľudia likvidovaní. Ako vy vnímate tento proces a jeho interpretáciu a vôbec tú skutočnosť, že jednoducho otvoriť túto otázku a pozrieť sa na to do hĺbky, čo bola obžaloba. 90% obžaloby bolo rozbitie republiky, čo je z dnešného hľadiska úplne legitímna záležitosť ústavným spôsobom v sneme, za okolnosti, ktoré žiadnu lepšiu alternatívu nedávali. Ako vy vnímate? Asi Lácku by mohol začať. Tak, znova, ako sme to už povedali, no to je práve dôkaz, alebo jeden z tých dôkazov, že nie je tu skutočne slobodná atmosféra, že prečo napríklad sa takéto relácie nevedú na pôde verejnoprávnej televízie, ktorú si platíme my z našich daní, hej, ale tu niekde v nejakých súkromných priestoroch, hej. Takže nie je možné o týchto otázkach verejne a otvorene, polemicky, pravdivo diskutovať. To je základný problém. Keby tu sa pokračovalo v tej línii, ako v začiatkom 90. rokov, že tá atmosféra tu bola, ten prístup do médií tu bol. Hej, už dávno tieto otázky mohli byť vyriešené, dneska by sa k ním vracali možno, že nejaká hrstka historikov, ale takto len umelo proste sa to odťahuje, to vyrovnanie naše sa s tou minulosťou sa odsúva, alebo proste niekde zatláča. Keď teda nejak máme zhodnotiť proces s doktorom Tisom, on bol súčasťou tohto retribučného, alebo ľudového, alebo revolučného súdnictva, ktoré malo naozaj s tou snahou o spravodlivosť dosť málo. A jeho najabsurdnejšou črtou v podmienkach Slovenska bolo to, že postihovalo, a veľmi tvrdo a kruto postihovalo, v podstate každú formu angažovania sa v Slovenskej republike a takisto aj snahu o dosiahnutie autonómie Slovenska a samostatnosti. Teda to, čo vlastne... To bolo to hlavné trestné. To bolo, áno, pre tých občanov slovenskej národnosti, áno, to bol najväčší problém, keď sa angažovali, teda kriminalizácia slovenskej štátnosti, už tej samotnej idei, hej. Tu sa vyšlo, mal to byť taký triumf toho obnoveného Československa, také zabetónovanie Československa a teraz to my ukážeme všetkým tým, čo sa angažovali v tej HSLS a to bola značná časť naozaj slovenského národa alebo slovenskej inteligencie, aby som teraz zase
príliš nerozširoval, takže to bolo absurdné. Teda nepostihovalo tie vojnové zločiny, nejaké zločiny proti ľudskosti, hej. Deportácie. A tak ďalej, hej. Ale prenasledovalo v prípade občanov slovenskej národnosti tú snahu a angažovanie sa o slovenskú štátnosť. A to je absurdné naozaj aj z hľadiska dnešnej druhej Slovenskej republiky, kedy vlastne ten historický vývoj ukázal, že správne boli tie síly politické a spoločenské, ktoré chceli samostatné Slovensko a nie nejaké Uhorsko, alebo nejaké Československo, alebo akékoľvek iné spojenie, že dnešná druhá Slovenská republika vyzdvihuje práve tých ľudí, ktorí bojovali proti samostatnému Slovensku, hej, tú tradíciu a kontinuitu Československa a práve ľudí, ktorí bojovali za samostatné Slovensko, ako bol napríklad Ďurčánsky, nie, že si nevšíma, ale ich priamo zatracuje. Hej. Koľko on dostal exilovo? 30 rokov? Alebo tak? Ďurčánsky trest smrti. No. A vláda teda, ktorá je vládou len vďaka tomu, že je tu Slovenská republika, pretože keby tu bol nejaký federál, no tak by nemali oni tieto kreslá. Tak oni idú odsudzovať a bilagovať ľudí, ktorí sa vlastne zaslúžili samostatné Slovensko. To keď niekto po 50 rokoch toto si pozrie a prečíta, tak sa chytí za hlavu. Proste ako takáto absurdita bola vôbec možná. To je asi iba na Slovensku naozaj možné. Takže na Tisov proces treba pozerať naozaj z tohto hľadiska a Tiso bol najväčším symbolom, hej, tej slovenskej samostatnosti, tej slovenskej štátnosti. A preto bol aj z hľadiska tých čechoslováckych síl arcizradcom, najväčším proste zradcom, lebo dokázal, že tí Slováci v tom samostatnom štáte dokážu existovať, že sú životaschopní, dokážu existovať bez Prahy, bez Budapešti a tak ďalej, aj v okýptených hraniciach, zmenšených, v menšom počte, ale proste dokážu. No tak, aby toto nejak prekryli, tak z nich museli spraviť najväčších, alebo chceli spraviť najväčších teda zločincov aj pre budúce generácie. Ešte na ilustráciu, tuším, že hrdelné tresty dostal Tuka, Otomar Kubala, generál polície Jošťák? Nie, generál Ištok. Ištok. Zopár ľudí, ktorí samozrejme sú niekde úplne inde, ale napríklad taký Mach nie. Hácha nedostal trest smrti, Petén nedostal trest smrti, teda čo sa týka iných kolaborantov. Dá sa povedať, že to bola justičná vražda až tak, alebo to bolo len veľmi nespravodlivý proces? Nemám rád zase nejaké také ostré výrazy, ale rozhodne to bol ako proces, ktorý nemal so spravodlivosťou nič spoločné. Veľmi málo spoločné. Ale ešte krátko, naozaj, keď spomenuli, to bolo myslím 17 vykonaných rozsudkov smrti, hej, poprav na Slovensku, ktoré malo 2,5 milióna obyvateľov. Prosím pekne, nacistické Nemecko malo v čase najväčšieho rozmachu okolo, myslím, 100 miliónov obyvateľov a Norimberský tribunál, myslím, 12 popravil. Hej, odsúdil na smrť a popravil. Takže 100 miliónové Nemecko, ktoré bolo hlavným zodpovedným za vypuknutie druhej svetovej vojny, si vystačilo v úvodzovkách s 12 a Slovenská republika, ktorá bola rada, že vôbec sa zachránila a tam niekde v kútiku proste robila to, čo bolo najnutnejšie na prežitie, tak tam bolo viac ako 20 rozsudkov smrti, ale myslím 17 bolo z nich realizovaných, ak si dobre pamätám, lebo niektorí teda utiekli alebo potom dostali nakoniec milosť. Takže nepomerne brutálnejšie bolo vysporiadané s tými politickými oponentmi. Bola to politická odplata, aj? V podstate áno, veľmi, veľmi krutá, veľmi brutálna politická odplata, ktorá vlastne prežíva až do dnešných dní. Naozaj ten Bielak, ako to cítime ešte aj tých 70 rokov po zániku prvej Slovenskej republiky, tu mnohí sa ako keby boja priznať tomu, že sú za samostatné Slovensko. Pritom to je niečo úplne normálne u iných národov, teda, že bojujú za svoju nezávislosť, za svoju štátnosť, hej. My problematizujeme, hanbíme sa, keď niečo, tak hneď to spájame s nejakými Židmi, s nejakým Hitlerom, hej. Nikto nespomenie, že obnova Československa by nebola možná bez bolševického sovietskeho zväzu, bez toho najväčšieho diktátora, proste, ktorý tu bol, Jozefa Vysarionoviča Stalina. To je všetko proste také zamlčané na boku a len teda ten Hitler a Slováci a stále tých Slovákov byť a tlc po tých hlavách, hej, a od malička. Vráťme sa k tomu, ako vy vnímate aj v tomto kontexte legitímnosť Národného súdu, alebo teda to ľudové retribučné súdnictvo ako celok? Retribučné súdnictvo je veľký problém. Samozrejme, treba tam vidieť ten politický kontext, ktorý
udávali veľmoci, ktorí už možno vznikol niekde v Jalte. Ja len faktická. Ty sa nebol na zozname vojnových zločincov v Altetingu, čiže neviem, či veľmoci toto dávali. Toto je skôr v réžii skôr Beneša ako veľmoci. No, ja chcem ale ten úplne najväčší rámec povedať, kedy Československo, alebo teda tým pádom aj Slovensko sa dostalo do politického vplyvu Sovietskeho zväzu, samozrejme komunistickej strany, vedenia komunistickej strany Gotwaldovského, ktoré prišlo z Moskvy a už pri košickom vládnom programe menilo niektoré tie vízie, ako teda sa bude vyvíjať povojnový vývoj. A samozrejme potom aj po voľbách v 46. naozaj sa tí najradikálnejší komunisti dostali k moci, čiže v celom Československu a teda tým pádom aj bohužiaľ na Slovensku. Ja sám som antikomunista a toto vnímam veľmi citlivo. Súdny proces s prezidentom Tisom, respektíve celé retribúcie sú nespravodlivé. Je to jeden politický konštrukt, ktorý mal byť istým vysporiadaním sa s týmito predstaviteľmi za ich činnosť, ako teda to bolo istým spôsobom aj politicky povedané počas Slovenskej republiky 39-45, ale treba povedať, že tam okrem teda tých sporných vecí, ktoré ste vypovedali, s ktorými ja osobne súhlasím, ako teda povedzme z nich Slovenskej republiky, to asi nemal byť ani nemôže byť nejaký hlavný dôvod. To bolo 90% obžaloby. Áno, 90%. Tam je vidieť tá konštrukcia, že bola nespravodlivá a právne nesprávna, tak boli aj teda niektoré skutočnosti, ktoré sa odohrali počas existencie Slovenskej republiky, ale zase je otázkou, ak by teda prebiehal spravodlivý súd s dostatočným zastúpením obhajoby a tak ďalej, isté, že by to dopadlo opačne. Ja sám som osobne vnútorne hlboko proti popravám, aj proti vysokým trestom. Som za spravodlivosť, ale spravodlivosť naozaj, som povedal, audiatur et pars altera, aby bola vypočutá druhá strana. Takže vnímam to negatívne. Ja rovnako s osobou, či už prezidenta Tisa, ďalší osôb, mám ten istý postoj, ako som povedal pred chvíľou, žiadne prestrelky, ale kultivovaná objektívna debata. Ja napríklad som vydal prednedávnom, sa pochválim, knižku o príchode Salesianov na Slovensko, kde doktor Tiso ako poslanec Slovenskej ľudovej strany v myslím, že v 8. roku tiež sa postavil za to, alebo minister, ďakujem, sa postavil za to, aby teda bol schválené oficiálne pôsobenie Salesianov na Slovensku. Takže to je jeden z prvkov, kedy hovoríme o objektívnom hodnotení. Presne tak. Vyvíjalo sa to tam, bolo to veľmi, veľmi hektické, najmä teda v období druhej svetovej vojny, nárastu fašizmu a bolševizmu v Európe a podobne. Takže vy ste na začiatku tejto debaty sám povedali, že ste nás asi pozvali aj na základe toho, že sme mali zaujímavú, tvrdú polémnu debatu v Hospodárskych novinách. Ja to akože kvitujem a v tom duchu som sa snažil, teda aj sa snažím vystupovať. A preto aj nahliadám teda na to obdobie po 46. roku s veľkou kritikou, pretože tam sa na Slovensku, a pre mňa je Slovensko pojem, je to fenomén, ktorý nemusím žiadnymi prívlastkami doplňať, naozaj prejavila jedna v podstate politická ideológia s jej praktikami, ktorá tu nemala svoju tradíciu, a to bol teda bolševický komunizmus so svojimi likvidačnými metodami. Tak to sú krásne záverečné slova. Bohužiaľ, čas sa naplnil. Ja verím, že takéto diskusie budeme mať častejšie, že sa bude môcť demokraticky a otvorene diskutovať aj o tých najhorúcejších obdobiach našich dejín, aj do hĺbky, aj s polemikou, a čo je možno najväčšie želanie, aby ľudia, ktorí majú iné názory, než sú prezentované v hlavnom mediálnom prúde, neboli profesne a pracovnoprávne likvidovaní, lebo potom sme sa dostali tam, kde sme boli pred rokom 89. Za dnešnú diskusiu ďakujem našim hosťom, dvom historikom, Patrikovi Dubovskému a Martinovi Lackovi. Ďakujem za pozornosť a na budúce, dúfam, pri ďalšej zaujímavej téme sa znova stretneme s ďalšími zaujímavými hostiami. Dobrý večer.